Po szeregom nocnym zvolenom, rocznik 2016, teda drugi rocznik, który zakonal tu w priestoroch Technickej univerzity a mesta Zvolen. Výsledky a teda aj ceny, teda hlavne ceny pre najlepších odovzdajú za Technickú univerzitu vo Zvolene pani prorektorka, profesorka Kačíková. A za mesto Zvolen odovzdá ceny pre najlepších bežcov pani poslankyňa mestského zastupiteľstva vo Zvolene pani magistrátka Staníková. Predtým som teda odovzdal mikrofón aj slovo pani prorektorke a vám som aj teda v krátkosti prihovoril. Takže máme v krátkosti, ale to úprimnejšie na vyskoliť pokrivu všetkým dnešným bežcom, ktorí dali do toho praktiku všetko, ktorí sa pripravovali celý čas a teraz čakajú na vyhlásenie výsledkov. Chcem poďakovať všetkým organizátorom, ktorí prispeli k tomu, že táto úžasná akcia sa môže po druhýkrát uskutočniť na pôde našej univerzity s veľkou podporou mesta Zvolen, takisto telovýchovné jednoty Slávia univerzita a takisto aj Zvolenskej veľkej ligy. Všetci čakáte na tie výsledky, takže nebudem ja tej hovoriť a prísledíme k vyhláseniu tých najlepších. Ja teda ďakujem za príhovor pani prorektorke, profesorke Kačíkovej. No a pristúpili by sme teda k vyhláseniu prvej kategórie, a to je vyhlásenie najmladšieho účastníka. Najmladší účastník, ktorý behal dnes, aj teda šťastne dobehol do cieľa, je narodený v roku 2002. V roku 2002, naozaj mladý chlapec. A volá sa Jakub Škurla. Jakub Škurla, poď si pred cenu. Dúfajme, že ešte teda nešiel pozerať večerníček. Alebo mu rodičia dali nejakú večierku, že musel byť do 9. doma. Tak ešte raz, Jakub Škurla, máme ťa tu niekde? Ja preberám za ňu cenu. Tak keď nepríde prevzať, určite cenu mu necháme niekde u nás, napíšeme mu, aby si ju prišiel vyzdvihnúť. No a teda pristúpime k ďalšej takej kategórii najstaršieho účastníka. Najstarším účastníkom je teda naozaj taký skôr narodený pán. Narodil sa v roku 1941, teda ešte pamätá aj Slovenské národné povstanie. A je to pán Milan Krajčí z klubu Lokomotíva Zvolen. No čo povedať? Ačilo sa mi. Beh bol dobrý, oči mám ešte ako tak. No, tak raz som skoro zakopol. Prídete si zabehnúť aj na budúci rok? No to treba dožiť. Ak, tak príde. Tak sa budeme veľmi tešiť. Tak poprosím odovzdať cenu. Aj potlesk poprosím. A teraz by sme pristúpili teda k vyhláseniu kategórie verejnosť. Začneme kategóriou ženy. Pôjdeme od teda od tretieho miesta. Na treťom mieste v kategórii teda ženy verejnosť dobehla Martina Mrázová. Martina Mrázová. A
Martina Mrázová, poprosíme si pre cenu. Tak bohužiaľ pravdepodobne nám Martinka odišla, tak vyhlásime druhú v poradí. A druhá v poradí v kategórii verejnosť ženy dobehla Janka Zádorová. Poprosíme teda pani poslankyňu odozdať medailu. Ale my sa žáku. Poprosíme aj potlesk teda pre Janku Zádorovú. No a vyhlásime aj prvú účastníčku, teda s najlepším časom v kategórii verejnosť ženy. A teda najlepšia bežkyňa tejto kategórie je Lucia Kovalčíková. Dievčatá, ideme ďalej. Vyhlásime kategóriu verejnosť muži. V tejto kategórii nám na treťom mieste dobehol Roman Šulhánek. Na druhom mieste v tejto kategórii on dobehol Dušan Krajčovič. No a na prvom mieste v kategórii verejnosť muži nám dobehol Šimon Valhant. Ešte potlesk jeden, poprosím. No a už hneď plynulo, pristúpime k vyhláseniu kategórie študenti a zamestnanci. Nepredpokladáme, že niekto zo zamestnancov bol rýchlejší než študenti, takže pravdepodobne tú kategóriu vyhrali, alebo teda všetci ocenení budú študenti. Takže začneme opäť ženami, lebo ženy majú prednosť, dámy, študentky. Takže na treťom mieste v kategórii študenti ženy dievčatá dobehla Nikola Bercíková. Na druhom mieste v tejto kategórii nám dobehla Martina Merková. Martina!
opatrenie prezydenta. Tak vidím, že som sa mýlil. Som povedal, že z tejto kategórii dobehli iba študenti a vidím, že tu máme aj niekoho zo zástupcov zamestnancov. Tak pristúpime k vyhláseniu prvej, teda najlepšej bežkyne z radov žien a to je Sára Budáčová. Takže ešte potles pre víťazky kategórie študenti a zamestnanci ženy. No a prejdeme teda k prihláseniu tých najlepších s radou mužov, študentov a zamestnancov. Tak na treťom mieste sa umiestnil Rudolf Michalovský. Poprosíme potlesk pre Rudolfa Michalovského. Na druhom mieste sa nám v kategórii muži umiestnil Jakub Haviarik. Študentov a zamestnancov v kategórii muži je Jan Sobko. Jan zabehol trať za 23 minút a nejaké drobné, čo je naozaj veľmi dobrý čas. Určite spravila rekord, takže poprosím potles pre chlapcov. Myslím, že by sme si mohli aj s ostatnými ocenenými, ktorí nám tu zostali, si dať s víťazmi fotky ešte nejaké. Dajte sa víťazmi, no to je. Do grupy. Prosím ťa, nehambí sa! Ostatní sa ťa, sa nám hambia. No ešte videla sme úplne poslednú cenu a tu sme sa tak mimoriadne rozhodli udeliť, lebo nám tu prišli chlapci, ktorí mali naozaj veľmi pekné kostýmy. Tiež slobodní. Takže poprosíme chlapcov, ktorí sa postarali o to, aby vám spríjemnili aj takou humorným oblečením dnešný večer. Že im naše hostesky udelia ceny mimoriadne. Že slobodný! Sú to študenti našej technickej univerzity, konkrétne študenti dizajnu, prváci, ktorí sú tu prvý rok a jeden študent je študent z lesníckej fakulty. No, teda ja by som na záver veľmi pekne poďakoval za to, že ste prišli všetci, že ste tu vytrvali až teraz do konca na odovzdávanie cen. A ešte by som teda také organizačné, naozaj už jeden dúfam, že posledný, poprosil by som Zandora Martina, ktorý je z Banskej Bystrice a Františka Belohorca z Banskej Štiamnice, ktorí nevrátili čipy, ak sú tu, ak by ich ešte mohli vrátiť. Ďakujeme. Ďakujeme všetkým, že teda prišli a prajem vám pekný večer. A dúfam, že sa všetci uvidíme na ďalšom ročníku. Majte sa, šťastnú cestu domov.